Deti, ozaj, čo vám zíde na keď sa povie u nás doma? Stôl s obrusom, váza s kvetmi, koberec v predsieni trochu ošúchaný, tam pri dverách, kde sa najviac chodí, mamine muškáty v zelenej debničke na balkóne a ešte tatov kabát, bračeková kolobežka v kúte, ale najmä veselá chvíľka, nakedy podvečer, keď sme už všetci spolu konečne doma a je čas porozprávať si všetko, linko, čo kto po celý deň pozažíval. Také obyčajné, jednoduché je to u nás doma. Drobčeka na návštevu do jednej z takýchto rodín priviedla detská obrázková knižka. Čujte sa v svete stalo. Deti, nevideli ste Drobčeka? Deti, nebol tu Drobček? Kde len môže byť? Toto mi ešte nespravil. No kde ho mám hľadať? Ísť. Teda tu si. Vieš, čo by si zaslúžil? Ja viem, zaslúžil by som si pochvalu však. Pekne tu sedím a listujem si v knižkách. Na zadoček by si zaslúžil. Prečo? Vieš, kde všade som ťa hľadala? No kde všade? No jednoducho všade. No vidíš, Darinka, a ja tu zatiaľ sedím a čítam. Ale veď ty nevieš čítať. No neviem, ale čítam si obrázky. Pozri, aké sú krásne, no len sa pozri, no. Naozaj, sú pekné. Však? A takéto obrázky sa volajú ilustrácie. Aha. Vieš? Tieto ilustrácie doplňujú napísanú rozprávku. To musí byť poriadna drina. Namaľovať takéto obrázky, ktoré sa volajú Ilustrácie. No len sa tam pozri. Ujo maliar musí namaľovať rovnaké obrázky do toľkých knižiek. Vidíš? A ani raz sa nepomýlil. Všetky tie obrázky sú celkom rovnaké. A kto vie, koľko je tých knižiek ešte? Ale Drobček, veď knižky sa tlačia. Tlačia? Prosím ťa, ako tlačia? Veď majú dosť miesta. A čo sú citrón? No, čo sa z nich vytláča šťava? Ale nie celkom inak. Ale nesmej sa, Darinka. Ja to chcem vedieť. Ja to musím vedieť. Tak vieš čo? My to spolu vypátrame. Áno, vypátrame. Ja budem pátračom. Ja budem detektívom. No pozri sa. Tu je napísané, ilustrovala Viera Kardelisová. No, nájdeme si v telefónnom zozname jej adresu. Áno, a budeme pátrať a
ako sa kreslí do knižiek. Budeme ako detektív Oriešok, dobre? Tam jeden ujo kosí trávu. To nebude ten, čo kreslí obrázky. No a čo, výtvarník nemôže kosiť? Ale nie, kosou sa predsa kresliť nedá. Ale poď ty, Mudrland, pôjdeme tam a presvedčíme sa. Dobrý deň. Dobrý deň. Koho hľadáte? Výtvarničku Vieru Kardelisovú. To je ona. Dobrý deň. Hľadáme ešte jedného uja, čo tiež kreslí do knižiek. Volá sa Vlado Kardelis. To je on. Prepáčte, že sme vás takto prepadli, ale Drobček je zvedavý, ako sa robia knižné ilustrácie, tak... No dobre, môžem vám to ukázať, ale môže to byť hneď teraz? No lebo neskôr nebude kedy. Deti sa vrátia zo školy, zo škôlky. No aké deti? Veď je tu jedno dieťa. To je naša Katka, najmenšia. Vieri, postaráš sa o malú? No. Pôjdem tuto s Drobčekom. Môžem vám pomôcť? Ale ďakujem, netreba. Môj manžel mi pomáha pri práci, takže nakoniec to predsa nejako stihneme. A to sa už od malička hrá s ceruskou. To viete, všetky naše deti sú pobláznené do kreslenia. To majú asi po nás. Všetky? No. A koľko ich máte? No, mám vám to prezradiť, alebo sa necháte prekvapiť? Nechám sa prekvapiť. Ale ako sa robí to, že jeden a ten istý obrázok je vo všetkých knihách rovnaký? No pozri sa, Drobček, takto. Teraz ilustrujem Slncový kolotoč od spisovateľa Vladimíra Ferba. Najprv si pozorne prečítam text. Potom porozmýšľam, aké obrázky by sa hodili do tej rozprávky. Nakreslím ich, zanesiem do vydavateľstva, oni to dajú do tlačiarne, v tlačiarne vysádu takéto písmenka a obrázky. Tak čo, Vlado, ukázal si Drobčekovi, ako sa robí ilustrácia? No samozrejme, že ukázal. A pozri, zároveň mám jednu hotovú. Ukáž. Čo povieš na to? Fajn. Hádam túto tá modrá, keba trošku tmavšia. Máš pravdu. Vierka je môj prvý kritik. Čo je to kritik? No to je ten, čo sa na niečo pozrie a potom povie, či sa mu to páči alebo nie. Je to ľahké.
ťažké. Dobre teda, a ja budem kritik. Táto kresba sa mi veľmi, veľmi páči. Tita, aj vy mi ukážete nejakú kresbičku. Nech sa páči, Drobček, ja tu mám práve čosi rozrobené. Ja budem váš druhý kritik. No pozri sa, Drobček, takto sa robí grafika. Najprv sa obrázok vyrie do plechu a potom, keď je hotový, tak sa otlačí na tlačiarenskom lise. Jej, to by som chcel vidieť, teta, to by som chcel. Ale musíš počkať trošku, kým ho dokončím. Nechceš sa zatiaľ pozrieť, ako to vyzerá? Áno, a... Nech sa páči. A? No, Je? vidíš? Vierko, kde máš malú Katku? Neviem, tu by mala byť, veď sme spolu prišli. Veď tu je. Musíte to tu mať veselé. Obaja kreslíte a ešte sa staráte aj o dieťa. Ujo, a koľko máte detí? Neprezrať, až sa vrátia zo školy, potom ich porátame. Ja budem rátať, dobre? Tak Katka, to je 1. No, hotovo. Skúsime si jeden otlačok a uvidíme, či sa obrázok podaril. Teta, to ste urobili tak rýchlo? Ale kdeže, Drobček? Teta to urobila skoro celú noc. Najprv sme dali deti spať, no a potom sme začali robiť. Fíha, to ja v noci najradšej spím. Veď aj ja, Drobček, ale niekedy naozaj není inokedy času len v noci na prácu. No, ale keď chceš vidieť otlačok, tak poď, ideme ho urobiť. Hotovo, Drobček, nech sa ti páči, pozri sa. Je. Toto je otlačok. Otlačok. Áno, otlačok a tomuto sa hovorí potom grafika. Ako? Grafika. Grafika. No kde ste? Vier, ja musím ísť do tlačiarne, práve telefonovali, vraj mám si niečo skontrolovať, farby. Dobre. Môžem ísť s vami? Prečo nie? Darinôčka, môžem. No dobré, ale nebuďte tam dlho. Tak poďme. Pečiatkujem na papier vždy ten istý obrázok. Dá sa to tak jednoducho povedať. Ale pozri, Drobček. Najprv natlačia žltú barvu, potom červenú na líčka, potom pridajú trochu zelenej a nakoniec modrú. A pozor, vždy na ten istý papier a na to isté miesto.
Počkaj chvíľu.